Tak tu je teda moja pravda, nadabovaná po slovensky. Si 100% tvorcom svojho života. Si 100% zodpovedný za to, ako sa práve cítiš, za stav tvojho vzťahu, za svoj partnerský život, za to, koľko peňazí zarábaš a za svoju prácu. Si 100% zodpovedný za to, aký si chorý alebo zdravý, ako vyzeráš, ako si vyrástol, no a za každý jeden moment, ktorý ťa doviedol k tomuto videu. Toto všetko si sám vybral. A vyberáš si všetko znova a znova, pretože nám nikdy nikto nevysvetlil, ako vlastne funguje život. No a preto väčšina z nás nepozná taký ten návod na vytvorenie života plného radosti, ľahkosti, slobody, lásky a takého naozajstného naplnenia. No tak a teraz ti poviem v skratke, na čo som akože zatiaľ prišla ja. Dobre? Predstav si, že život je hra. Dostaneš svoje telo, vyberieš si level, v ktorom začneš a lokalitu v hre. Vyberieš si rodičov, svoj vzhľad, superschopnosti a cieľ hry. Ako náhle však začneš hrať, teda sa narodíš, toto všetko zabudneš. No, začneš na základnom leveli a keď ho perfektne zvládneš, tak získaš prístup na vyšší level. No a v tejto hre existuje milión úrovní. Pred každou úrovňou sa však ako hráč musíš upgradeovať formou naučenia sa lekcie, ktorá ťa pripraví na ten ďalší level. Táto lekcia, keď sa ju naučíš, ti vždy dá nový nástroj, ktorý neskôr môžeš použiť na ešte lepšie vytvorenie života, ktorý by si miloval. Jednoduché, že? No ale má to taký maličký háčik. Tieto lekcie, ktoré ťa dostanú na ďalšiu úroveň, sú absolútne nepríjemné. Bolia, sú hrozne ťažké a si na ne väčšinou nasraný. Jediné, čo však od teba chcú, je tvoja pozornosť. No a tu prichádza svet, v ktorom žijeme. Svet, kde tvoja pozornosť je najväčšou menou. Strach, peniaze, sociálne médiá, nezdravé jedlo, náboženstvo, pornografia, škola, televízne noviny sú nástroje, ktoré tento svet používa na odvodenie tvojej pozornosti od teba, od seba a tvojich lekcií tak, aby si sa nedostal na vyššiu úroveň v tejto krásnej hre života. No ale prečo? No preto, že s každou lekciou sa v tejto hre stávaš silnejším. Keď postúpiš na ďalší level, začneš sa cítiť dobre, zvyšuješ svoju vibráciu, tvoje prijatie prítomného okamihu sa zvyšuje, odpor a hnev a nasranie k veciam, čo sa ti dejú, klesá. Zrazu ti všetko ide ako po masle a začneš vidieť veci také, aké naozaj sú. Začneš vidieť seba takého, aký naozaj si. No a začneš vidieť pravdu. Pomaličky začneš vidieť cez celý tento bullshit a tá sila, ktorú tým nadobúdaš, ti pomáha vytvoriť si život tvojich snov rýchlo a jednoducho. No a keď toto urobíš a zistíš ako na to, chceš s tým zrazu pomôcť aj iným, pretože takto fungujeme my ľudia a je to pre nás prirodzené pomáhať si. Ale iba vtedy, pokiaľ nie sme rozdeľovaní a separovaní prostredníctvom porovnávania, rivality, toho, koľko má kto peňazí, rasy a iných kritérií, ktoré vymyslel sám človek. Chápeš? Chvála Bohu, si 100% zodpovedný za to, aby si vybral cestu, ktorou sa vyberieš v tejto hre. Po A. Buď si vyberieš cestu, ktorú ti nalinajkoval tento svet od chvíle, kedy si sa narodil. Alebo po B. Začneš hrať. Začneš sa učiť pravidlá tejto hry, aby si sa konečne mohol tešiť z jej hrania. Lebo veď vieme, že každá hra je trochu nezáživná a nie je úplne že fun, keď sa ju len začneme učiť však. No ale keď sa tú hru naučíme, zistíme ako na to, čo funguje, čo nie, vytvoríme si stratégie a zrazu sa hráme a ani nevieme ako a tešíme sa z toho. No, takže toto by sme mali, hej, taký základ. A ešte ti poviem 3 veci základné, ktoré potrebuješ vedieť o hre zvanej život. Poprvé, v tejto hre neexistuje víťaz. Nehráš ani proti ostatným hráčom, čiže ľuďom. Práve že naopak. Si oveľa silnejší, keď hráte a držíte spolu s inými hráčmi, pretože vaše schopnosti sa násobia, keď sa spoja. Druhá a asi tá najdôležitejšia vec je to, že existuje a máš k dispozícii neobmedzený, vševedúci, absolútne vždy dostupný zdroj nástrojov, informácií, superschopností, návodov a manuálov. Volá sa to zdroj. Je to vlastne softvér, ktorý túto celú hru vytvoril a ty máš v sebe časť tohto softvéru, intuíciu. No a tvojou absolútne hlavnou úlohou v tejto hre je vyčistiť spojenie medzi tebou a týmto zdrojom, lebo keď to tak urobíš, tak si vyhral. Po tretie, túto hru už hrá tak veľa hráčov, že niektorí z nich sa pomaly dostávajú do levelov, kde môžu pomáhať iným hráčom s nápovedami, tipmi, našepkávaním a manuálmi jednotlivých lekcií a levelov.
Ale neboj sa to, akože neznamená teraz, hej, že sú lepší alebo že sú ďalej ako ty. Proste to len znamená, že už prešli úrovňami, na ktorých si teraz ty a nech sú nič iné, len ťa rýchlejšie dostať do levelov, kde si môžete spolu vychutnávať tú zábavu a proste sa hrať, chápeš? Spolu sa hrať. No a tu prichádzam na scénu ja. Ako si tak hrám túto hru? Ukážem ti všetky nápovedy, nástroje a manuály, ktoré som už použila na prechod levelmi a ktoré som skúsila a proste fungovali v tejto hre, ktorá sa volá Život. No tak čo? Tak poďme sa hrať, nie? No dobre, Zlatúšikovia, no tak mi dajte vedieť, že či sa vám páčilo toto nadabovanie, je to absolútna improvizácia a dajte mi vedieť v komentároch, hej, že čo a ako. Čaute!